Takže sme pri miestnych potravinách. Pozrite, jak to tu vyzerá. Jaké by tu bolo nejaké skladisko nepotrebných vecí. Okay. Thank you anyway. Thank you. Where are you from? Slovakia. Europe. What are you looking for here in Philippines? Enjoying life. Oh my god. Beautiful nature, woman. Sa niekde otočíme. Hi. Hello. Ale majú tu zase inú, tú svoju zeleninu, nejaké také, čo my nepoznáme. Hej. Salamatu. Thank you, salamat. 6 of donuts. Hello. Čo sú to hrušky? To ja neviem, čo to je, kámo. Takže sme po strihaní. Vyzerá to asi takto. Takže tu sa ideme napapať na takomto miestečku. Deň druhý. Tak ja vás vítam v druhom dni nášho mesiaca, kde si robíme výdaje, rozpočty a ukazujeme si každý deň, aký máme štandard, čo robíme. Čiže ja som už po raňajkách, na raňajky som mal ten zeleninový tuniak, čo som si včera kúpil za nejakých 34 centov, to bolo či koľko pesov vlastne. Som po rannej rutine, niektorý deň z týždňa si ukážeme vlastne aj, akú mám vlastne rannú rutinu, čo robím, aby ste si to vedeli predstaviť. A dneska chceme ísť tuto nedaleko, 5 minút na motorke, do takého menšieho mestečka, do Baseju, aby sme si kúpili nejaké suroviny, pretože včera sme sa na to vykašľali, boli sme najedení o pizzi a keď ja som najedený, no tak v obchode neviem, čo mám kúpiť, lebo na nič nemám chuť. Čiže dneska po raňajkách, po dennej rutine ideme do obchodu, chceme si kúpiť nejaké tie suroviny, ukážeme si ceny, miestny market, potom plánujem si dať prať, lebo mi treba nejaké veci už oprať, vyvešať a pôjdem nejaké videjko pripravovať pre vás, robiť nejaké titulky, aby ste sa mali na čo pozerať. A ďalšie kroky, čo budeme robiť, sa vám ozvem neskôr. Tak sa máte na čo dneska tešiť znovu. Tak a ďalšie kroky v dnešnom dni si ukážeme neskôr. Mišo tu už je pripravený so svojím dresom filipínskym. Reprezentant Filipín s denáckou. Propaguje nejakého sota. Dobre, takže. Kúpil kvôli Sotovi, ale kvôli Filipínam. A vlajkám. Áno, tá vlajka je pekná. Je to celkom pekná, no. Dobre, okej. Ja by som si to osobne nekúpil, pretože tam je nejaký Soto. Je tu ináč taká možnosť, že vlastne dá sa pripraviť hociaký dres s hociakou potlačou, dáš tam svoje meno, číslo alebo hocičo nejaké logo. A si plánujeme možno urobiť nejaké trička s tematikou Out of Matrix, aby sme boli proste, mali už nejakú značku. A uvidíme. Takže ideme na motorky, teda nasadáme a ideme si kúpiť nejaké teraz suroviny. Jo? Sa už chystá na fiestu. Ak vidíte všade tie farebné ozdobenia, má tu byť sviatok nejakého 9. júna. Budú tu oslavy, každý bude piť, zabávať sa, spievať. A už pomaličky ozdobujú. Ak vidíte v pozadí, nejaká búrka sa blíži, takže dúfam, že nezmokneme. A tu sú búrky také, príde, odíde. Niekde otočíme. Hi. Hello. Takže sme v miestnom mestečku, alebo dedinke, alebo čo to takto nazvať. Tu
5 minút od nášho miesta. Basej, hej. Tu zvykneme chodiť na také menšie nákupy. Nič extra, nič špeciálne. Je to skôr taký západákov, no ale dá sa. Poďme si kúpiť nejakú zeleninku, nejaké ovocie a hello. Zvedavý, či tu budú mať otvorené to Bukošejk miesto. A tu už aj opravili nejakú cestu, zaplatali minule, keď sme tu boli, nie? Hej. Niekde to parkneme, ja neviem, kde presne. Tu niekde parkneme. Takže tu sme niekde zaparkovali a ideme na miestny market si pokúpiť teda tú zeleninu, nejaké ovocie, potom zbehneme aj tu také menšie potraviny a v tých menších potravinách si chcem kúpiť nejakú rýžu a nejaké ďalšie veci. Tu je také menšie parkovisko, vlastne pri oceáne. Je tu inak jeden väčší market, kde predávajú viacej zelenín, proste je to o mnoho väčšie. A potom je tu ešte také menšie miesto, kde toho je o mnoho menej. Ale nie je tam toľko veľa ľudí a ja mám radšej to menšie miesto, nemám rád nejaké veľké extra miesta, kde sú veľa ľudí a tak ďalej. Čo vám jedno chcem povedať, čo sa týka takej bežnej zeleniny alebo bežných surovín tu na Filipínach. Karfiol a brokolica a zemiaky, to 3 suroviny, čo my tu máme proste na Slovensku, nejaké bežné a lacné. Tu sú že proste dostupné, OK, ale sú tá drahšie. brokolica až tak nie, no. No ako v väčších mestách, hej, tu napríklad dá sa povedať, že som nevidel, hej, ale v Tacloban áno, je to dostať, ale je to drahšie. To isté zemiaky aj karfiol. Čiže, dobre. Ale majú tu zase inú, tú svoju zeleninu, nejaké také, čo my nepoznáme. Hej. Dobre, takže idem si kúpiť uhorky, nejaké paradajky, nejakú kapustu a tak. Cibulu. Dobre, tak začneme. Kanani nakangaran mo. Hello. Paprika. 28. 28 peso. Yeah, 20 pesos. Sa mi nedá, podáva. Okay. Sabi, Cabbage. 70. 70 peso. Onions. Just these small onions. Nejaké fazulky. Thank you. $15 peso. Zemiaky. Na zemiaky som zvedavý. Čiže zemiaky by mali byť drahšie. How much kilo is it? 170. 170. 201. 200 for how much kilo? 170. 170, 200. OK, čiže 200 peso za 2 kg, hej? No, neviem koľko to vidí na Slovensku, ja vám to ešte pridátam aj na eura. Uhorka, paradajka, ešte sa popozerám aj vedľa, čo majú vlastnú zeleninku. How much together? 300. Do you have change? 1,000? Ano yan?
salamat po. Thank you, salamat. Akin na lang ako. Wala Či lapy? Takže si zaplatil a nezobral si toto. Ty si nie, ten čo? Sme tu dvaja. OK, toto si odložím. Toto zaviažem, aby mi to neplandalo. Jeden nákup z jedného obchodu. Samozrejme, tieto suroviny budem používať, dá sa povedať, celý týždeň, možno mi to vydržia na dlhšie, uvidíme. Niektorý týždeň, niektorý deň môže minúť viacej, niektorý menej, takže sledujte celý mesiac, koľko to vyjde. Majú tu aj tvoje obľúbené, dried fish. Kde majú cibulu? Za mňa všade majú cibulu, ale kto vie akú. Tu majú väčšiu cibulu. Ale nepáči sa mi. Tak som tu mohol kúpiť inčiu, kapustičku nejakú. Kalamaru. Citróny tu majú niekde, alebo to majú iba niekde? Citróny majú tam. Hej. A cibulu. Nemá nikto cibulu. Ja by som zavítal na väčšie trhovisko. Tam majú nejaký cesnák, tam skoro ovoce, či? A čo sa ti nepáčilo na tamtej cibuli? Bola nesympatická. Neviem, kde teraz je, dáte tam. Už je tu. OK. Cibulka 88. Cesnak 95. Mrkvička. Robím si nejakú polevočku. Jedna mrkva. A potom cibulku aj do nejakých šalátov alebo 20 peso. To moc nepoznám, ale videl som to už v polievkách. What else? Dobre, to bude asi tak všetko. Už tu je taká zelenina, ktorú som potreboval na polievku, už posekaná nejaká. A z toho, alebo tu aj s baklažánom, ja neviem čo tam všetko možné. Papája, nejaké lusky, ale ja si to urobím sám. OK. Zeleninu mám, teraz nejaké pečivko, nejaké sladké alebo niečo a potom ovocie a nakoniec nejaké niečo pokáže. Ale možno by som mohol urobiť nejakú polievku, proste kuraciu alebo niečo také, vieš. Neviem, sa mi nechcem moc kúpovať túto mäso, vieš, z takýchto voľných, to radšej v obchode by som kúpil. Hello. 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 I would like to buy 6 donuts. 6 of donuts. Toto je naše obľúbené pekárstvo, kde majú fakt veľmi dobré vecičky. Tieto, čo teraz Michal ukázal, to sú naše obľúbené. No dobre sú aj tie kokosové. Alebo mne chutili aj tieto. Neboli až také sladké. Alebo ešte tuto, tam je nejaký
Niečo ešte dnuka, nejaký sír alebo niečo. Co tu robia? Robia tu aj pice, robia tu aj limonády. Normálneho ovocia plus nejaký sír tam do toho dajú. Tiež chutné. Thank you. And 6 of these. Thank you. How much? Takže mám tam dokopy 12 buchtičiek alebo pečiva. Stalo to 120 peso. To máte euro dačov a to bude mať na 2-3 dní na raňajky alebo večeru ku kávičke. Thank you, salamat po. Jednu vec, čo nemám rád dosť na Filipínach je to, že Filipíny sú dosť na peniaze proste. Potrebujete cash a radšej by som prijal, keby to bolo viac cashless. Ale nevadí. Bye bye. Thank you, bye bye. Mám problémy vôbec. Keby som tu bol sám a mám držať aj kameru a všetko čo tu nakupovať, už by som bol totálne priti, nevedel by som kde skorej dať ruku, kde si čo položiť, čiže je fajn, že je tu Michal so mnou dneska a robí mi kameramana. OK, ideme na buko shake alebo nie? Ak chceš? Máš chuť či nie? No, thank you. Predával nejaké šrimpy. Môžeme si dať, keď chceš. Čo ja viem, ja nemám ani nejakú chuť. Tak nebuď. Poďme urobiť to, čo mám. Dobre, čo mi treba? Čo si chcem kúpiť? Hello. Mingo. Takže... Tu alebo tam, alebo kde sú? Babalik ko na rin. Nejaké sú úplne. Nebudú sladučké. Vieš podľa čoho zistiť, aké sú dobré? Neviem. Nevieš? Ja si vždy vyberiem iba tak, podľa toho, aké sa mi páčia. Takže zoberieme si 3 manga. Manga tu na Filipínach sú jedna báseň, to je proste 138, OK. Then I would like to have A ja by som si chcel ešte jablka nejaké. jablčko za 35 centov. Tu máš 3 za 100. Tak chcem tieto. Hello. Hey! You are so loud. So strong voice. You'll be singer one day. Huh? Dobre, ideme ďalej. Thank you, salamat. It's okay. Oh, it's okay. Huh? Thank you. Thank you. Ja som ani nevedel, že to tam je. Som ani nevedel, že tam Podrž bolo. peňaženku, zaviažem si to. Tu máš melón, aha, tiež. Ale ja chcem melón, nie dým. Žltý melón. Tu máš citróny. Tam. Can I have 2 lemons? Oh, How much? 70. Peňaženka. Salamat. A hrušky, aha. Čo sú to hrušky? To ja neviem, čo to je, kámo. Sú hrušky. Teraz keď odišla? Minule som mal tieto žlté hrušky, alebo čo sú to a chutí to vynikajúco. A možno natočiť baby. Sama? Hello. Banány.
don't have bananas. Okay. What about grapes? 300? Hrozno, že vraj je drahé tu. To aj Tomáš si minule kupoval, že je to drahé. Ale že dobre bolo. Okay. Next time. I have already enough. Thank you. Thank you, salamat po, bye. Banány. Banány sú tam ďalej až. Aj tu majú banány, aha. Alebo aj tam si môžeš kúpiť. No. No. Banániky. Hello. Hello. Majú vynikajúce sladučké banány. Trty, OK. Kilo banánov, možno viacej, za 30 peso, čo je... Koľko je 30 peso? 40 centov, ani toľko, nie? 10, 20, 30. Tu sú banány menšie, ale sladšie a také inšie, no, proste to je. Takže máme nakúpenú nejakú zeleninku, ja ešte rozhodujem sa, či s ňou urobím nejakú polievočku. Čo tam mám, akú zeleninu všelijakú? Mám uhorky, mám papriku, mám zemiaky, mám mrkvu, mám kapustu. Alebo si urobím niečo iné, ja neviem. Ani ideme odložiť veci. Potom kúpime ešte vajcia cestou. Kde majú vlastné vajcia? Ja som kupoval tu minule, neviem. Čo stoja tu vajcia? 60 vajec som kúpil za 480. 60 vajec za 480? Áno. 480 to je nejakých 6-7 eur, 60 vajec. Áno. To je dobrá cena, kámo. Čiže kúpime si vajcia. Nejakých 30 vajec to mám. 5 vajec na deň. Na každé raňajky nejaké 5 vajíčka, nejaká praženička alebo niečo si robím volského okolo. Vajíčka sa hodia do všeličoho. 24. The large for 250. 250, OK. Large. 30, yeah. Ja som vtedy tuším tie M-kové kupoval. Tie 60 za 480. No, a to aj tak vychádza. M-kové? Dobre, takže ty si kúpal M-kové, tie najmenšie, hej, za 480-60. Ja som si kúpil 30 za 240. Nie, za 250. A nejaký extra rozdiel medzi nimi vo veľkosti není. Oh, sir, like that XLR much better? What do you think, yeah? Yeah? Okay, so give me that 30, okay? Sorry about that, the XL, yeah? 30. Takže nakoniec si zoberiem 30 tých najväčších vajec, tých najdrahších a 30 ma vyjde za 260. To máte 30 vajec, najväčších 30 vajec za 3,60 €. Tu máš saváš. Chceš saváš? Aké sú ceny na Slovensku? Vie mi niekto povedať? Ja si myslím, že 30 vajec za 3,60 je v pohode cena. Thank you, salamat po. 260. Vajíčka si pekne takto tu uložíme. Výborne. My sme včera robili ešte na jednu takú vec, že Miško sa strihal tam v obchodnom centru a ja by som chcel vyhľadať nejakého holiča tuto. Že aké to bude porovnanie, ak mal strihať za koľko. Pešo či na motorke? Jak chceš, keď chceš to tak nasadiť. Vysuň mi to krídelko. Už sa. Tak asi nie.
Trápať cestu. Tu možno, tady to idú veľa. Ale to neviem teda. Aj tu predávam nejaké vajce a plno vajec. Aj sa tu majú všade na každom rohu. Tu je Florinda, kde, počkaj, kde? Tu doľava. Nie je doprava? Doprava je. Doprava je. Aha. Lebo ide za tebou motorka. Ja už tu zídem. OK. Takže sme pri miestnych potravinách. Pozrite, jak to tu vyzerá. Jaké by tu bolo nejaké skladisko nepotrebných vecí. Tašku si budeš musieť asi tu nechať. Prečo? Alebo neviem. A možno nie. Košík nechceš? Hello. Takže klasické miestne potraviny. Kúpime si nejaké špagety, nejaké mäso na tom leté, nejaké kolienka si zoberieme. Čiže budeme poriadne nakladať. Ja vám potom ukážem bloček a všetko na konci, takže Možno majú aj väčšie nejaké balenie. hej, zoberieme niečo väčšie, hej. Ale tu máš nejaké zmesky na špagety. Kare. Zmesky na špagety, nejaké mleté mäso, takéto veci, okej. Pozri, aha, aké je. Šikme, kámo. Ty vole, ten popadá jak on, ja sa im to To keď prehne. niekto niečo chytí a teraz a padne to celé. Tak hlavne to nebuď ty. Kare. Yeah. I can use it for cooking? Yes, sir. Okay, Ready to cook. thank you. Tak vieš, že to zapýtaš normálne obyčajných ľudí tu. To nie sú tí, čo tu pracujú. No čo? Ale možno kolu zero by som si kúpil, keď tu budem mať. Slávne baterka, máš tu aj baterky? 48%. Nemám. Tak to vypnem. Hej. Takže ideme sa opýtať tu do nejakého Hercelénu, sme našli na ulici, že či robia aj strý pre chlapov. Tu sa spýtaj asi z okienka. Hello. Hello daddy. Pýtaj sa. No, they are full. I would like to ask if you are making man haircut. No, just one. Okay. Okay. Thank you anyway. Thank you. Where are you from? Slovakia. What are you looking for here in Philippines? Enjoying life. Oh my God. Beautiful nature, woman, everything. You're not looking at trends. I'm the example of beautiful woman in the Philippines. Yeah. You think she's pretty? Mahal ko na ikaw. Bye-bye. I love you so much, Daddy. Oh my god. To si zle zatočil, ty vole, zle si zablúdil. Hello. You making man haircut as well? Okay. Hello. Good afternoon. Oh, good day. Takže sme našli také menšie holictvo. Chlapca, pozrite, ako vystrihal, pekný melier dal. Takže dúfame, že dopadnem aj ja celkom fajn. Teraz vyzerám takto nejak. A uvidíme po. Nechcem sa veľmi ostriať, iba proste, že čo to stojí. Kúsok to osviežiť v tomto teple. Tak uvidíme po. Toto? Takže sme po strihaní. Vyzerá to asi takto. Neviem. Ako celkom v pohode, no. Som spokojný a tipne si, že koľko som zaplatil.
Dal som mu sprepitné, sprepitné tip. Pýtal 80 peso, čo je euro 10. Dal som mu 100. Kámo, ale euro za strihanie, myslím, že môže byť. A Miško zaplatil 300 peso, čo je 4 eurá, aj to môže byť. On to dostal aj z masážou a tak, hej, no ale... A tiež je dobre ostrihaný, hej. Hej. Podaj, ja sa, hej, otočím nejak. Takže. Tak. Ja som chcel niečo také, no, kúsok refreshing cut, hej. Je to krátšie, v tom teple. A teraz ideme ďalej ešte pokúpiť kuriatko a ty si chcel ešte nejakú kolu zero, hej, alebo niečo? Neviem, čo budú mať. Tak uvidíme. Takže pripisujem 100 peso za strihanie. Takže ideme si kúpiť kuriatko, chceli sme ho kúpiť v Chuk Chuk Go, čo je moje obľúbené, také šťavnaté, vyzlované, ale momentálne sa iba robili, že by sme museli počkať dlhšie, tak sme prišli do Andok. A tam majú tiež celkom dobre ukáž, ako sa to grilluje, to tam točí. Potom to takto naporcirujú, posekajú. A celé kura, koľko stojí tu? 3,9. Čiže celé kura už upečené, ugrilované za 359 a v Choose to Go 300, ne? 295. A tie kurátá sú tu úplne iné. Sú menšie, šťavnatejšie, iná farba, lepšie to chutí. Lebo u nás na Slovensku sú veľa napichané, sú vodové, proste sama voda, také veľké, bledé to je, tu tá farba toho mesa je úplne iná. Two whole chicken, sir, 718. I receive 1,000. Man, do you have Coca-Cola Zero? Yes, sir. Yes, sir. Zero, but just in the can, yeah? Yes, ma'am. Ja nechcem v kane, nechcem, ja chcem celú veľkú. You don't have a big one. Okay, so now. Change, sir, 282. Thank you, sir. Balik po kayo Thank sa you, salamat po. Thank you, sir. Final call. Zase mince, milión mincí a váha tam je asi 3 kg. It's so heavy, the coin, you know, I hate that coin. My wallet is so heavy. Thank Okay, you, thank you, salamat, bye-bye. bye bye. Yeah, of course. Neviem, ja by som ešte chcel skočiť, kúpiť kukuricu. Hello. Hello. Chceš uvarenú, hej? Dve? Hej, dve. Mne stačí asi... Alebo zoberiem dve a ja. 4 cooked. How much cost non-cooked? 25 and cooked 30, yeah? Discount. How much is it? It's okay? Thank you. Thank you, salamat po. 120 peso za 4 uvarené už kukurice. Čiže to je necelé 2 eurá. Paráda. Thank you, bye bye. Thank you, bye. U nás na Slovensku je kukurica extrémne drahá. Takže sme doma z nákupu, takže všetko zrekapitulujeme, čo sme nakúpili a pozrieme si bloček, plus prirátame tú zeleninu z videa, čo všetko, čo stála. Čiže máme nakúpené 30 vajec, potom nejakú tú sósku na špagety, 5 maličkých jogurtíkov, neviem čo také napitie na imunitu.
nejaké mandarinky, paradajky, uhorky, tu je celé kura grillované, 10 instantných káv, toto je coconut milk, čiže kokosové mlieko, 2 smotany, potom nejaká kare zmes, nejaké korenisté, 2 kukurice uvarené, potom nejaký ten tuniak zmiešaný s ryžou a zeleninou, potom prémiové Hungary, nie, to sú americké sosičky, plus máme tu honey bacon, čiže slaninku namočenú v nejakom medíku, cestoviny, kurňa som si kúpil nejaké, nie kolienka, ale nejaké, neviem čo sú to, makaróny, ja som chcel kolienka, šik, nevadí. Potom tu máme juicy red grape, čiže červené hrozno, potom majonéza, chicken spread, nejaká taká chicken majonéza, alebo tiež niečo také, nejaká omačka, potom mleté mäsko, mäskové guličky, nejaké banániky, hrušky, jablka, manga, tu sú tie pečivo a dnuka je sír s šunkou a toto sú sladké. Potom nejaká mrkvička, cibula červená, žltá, fazuvelové lusky, paprika, 2 kg zemiaky, nejaká kapustička, citróny. Čiže toto celé všetko stálo. No, bloček. Ešte to vidno, lebo proste úplne to je vybielené, kurňa. Ale vidíte, to je 891 peso, hej. A vydali mi 109, čiže platil som 1000, 891 peso, to je nejakých 13-12 eur. Plus ešte vám k tomu pripíšem tu tie ceny z toho ovocia, lebo to nemá na bločkoch, to dávajú bez bločku. Čiže pozriem si video, každé jedno ovocie spíšem a teraz tu máte výslednú sumu. Čiže celý tento nákup je za toľkoto peso a toľkoto eur. A z toho by som mal si váriť a žiť, hej, čiže vidíte, že mám aj zeleninu, mám aj ovocie, mám aj niečo na varenie, aj na raňajky, hej, ku káve, nejaké pečivo a takéto veci, čiže toto by mi malo vystačiť na nejaký týždeň, keď nie, no tak vždy si niečo dokúpim a ešte dopíšeme. Takže tak, a ja si idem dať teraz sprať veci s účesom, som fajn, som spokojný, ale aj tak proste najviac som bol spokojný na Slovensku, keď ma ostrihal Juraj. Pozdravujeme Juraja Zámočníka. Nie, Mišo? Hlavne Miško je veľmi spokojný s ním tiež. Lebo vie proste robiť všetky tie detaily. Proste si dá na tom záležať. Jeho servis, aj pokec, aj všetko s ním. Není to len o tom strihaní, ale proste tam aj tá interakcia s tým človekom, proste pokecáš, dobre sa tam človek cíti. A ten servis je tiež skvelý, proste je to dobrý človek. Takže pozdravujeme Juraja. Čavez, chýbaš nám. Sice sa chodíme tu k kadejakým barberom, je to aj lacnejšie než u teba, ale proste není to ono ako u teba. Nechceš prísť ku nám? No robiť osobného barbera. Takže, OK. Psíkovia tiež. Sme kúpili také myšičky a psie krmivo, čiže vždycky ich tu krmíme. Staráme sa o nich. A ja si idem odložiť motorečku, dať teda prať a vyvešať veci. A pôjdem sa vrhnúť na varenie, si urobím nejaký obedík. Urobím si nejaké kurá s rýžou, potom na olovranci dám tú kukuričku varenú a k večeri si dáme, uvidíme čo ešte. Takže menší update, idem za priateľkou a ideme si robiť menší výletík do miestnej jaskyne, do tej South Cave, o ktorej už máme vlog, čiže keď chcete, no tak si môžete spätne pozrieť South Cave a ak viete, no tak tam vyrábajú vlastne z tých vlákien sušených proste nejaké výrobky a ona si proste tam chce niečo kúpiť, takže niečo nejaké možno zábery vám stade ukážem, takže zatiaľ. Takže máme si na seba helmu a ideme motorečkou za dnešným ešte dobrodružstvami. Takže znovu sme na tomto peknom mieste. Sme zaparkovali a ideme dnuka. Ideme pozrieť čo majú. Nechce kúpiť nejaké veci, čo oni vyrábajú tam z tých trstín, či čo to je.
Uvidíme vôbec, čo to stojí. Do we need to pay fee entrance? We will ask. Good afternoon. Good afternoon. Mag-inquire na kami bag, ma'am. Hello. Takže ona chce kúpiť nejakú tašku asi So, hindi ma'am natag pera. z toho materiálu, ktorý tu oni vyrábajú. Ak ste mali možnosť vidieť v predchádzajúcom videu z tejto jaskyne, Ita di higbaw. ak tam oni vlastne vyrábajú tieto rôzne tašky a Naino binihit mabuga. koberce a neviem čo všetko. Dokonca šlapky. Klobúky. Backpack. Tak som zvedavý, čo si vybere, čo kúpi. Taká kabelka. A ona vraj vlastne chce na to si dať niečo gravírovať alebo čo. Keď sme boli v Taklobane, no tak našla tam nejakú firmu, ktorá robí nejaké potlače na trička a neviem čo všetko. Takže a dneska sme si urobili znovu taký nejaký výletík tuto. A potom sa pôjdeme prejsť ešte prevetrať na motorke. Ľúbim to tu proste. Ten vietor, ten vzduch, tú krásu. Môžem ísť kdekoľvek a užiť si pekný dníček. Tak a ideme sa teraz navečerať do La Cuisine. Je to také miestečko pekné, ktoré vám tiež ukážem neskôr vo vlogoch. Celé sa tu zdokumentujeme, čiže iba taký rýchly pohľad. Takže tu sa ideme napapať na takomto miestečku. The rabbit was still in there. Takže takéto miestečko s takýmto výhľadom. A tuto hore, čo táto ruka drží. You know why you should go first? Hello. Takže toto pekné miesto bude ešte zdokladované v ďalšom vlogu. Takže večera je na stole. Už je tu kúsok také rozsvietené. A objednali sme si rýžu s kuracím mäskom. K tomu je nejaký ten kalamancí s tou nejakou sojovkou a veľká polievka hustá. S nejakou, ja neviem, zeleninkou, nejaké tam je mäso a neviem čo všetko. Aj huby dokonca, alebo čo. A predstavte si, že toto všetko vlastne chod pre dvoch dokonca, hej. Rýža s mäsom plus veľká polievka, voda k tomu všetko. S týmto výhľadom stálo 5,40 €. Polievka 220 peso, toto 85 peso dvakrát, čiže 85 a 220. Čiže najeme sa obaja a zaplatíme 5 €. A neviem, či to zjem, lebo toto je celý ako gastro polievky, husté ako svinia, čiže neviem. Takže môže byť. A s týmto výhľadom pekným. Už sa nám zotmelo tak už slnečko zapadlo skoro. Mali sme kúsok takú fialovkastú, červenkastú oblohu, teraz to už moc nevidno. Ale sme si to vychutnávali, ten západ slnka. Bol pekný pri večeri. Tak som nenatáčal, chceli sme si užiť kúsok romantiky. A sme obaja plní. A polievky ešte zostalo kopu. Takže ako neviem, kde sa najete v reštike proste za 5 €. Takže ste úplne plní a ešte sa vám zvýši a necháte. Paráda. Takže po napapaní sa romantická večera a odchádzame z La Cuisine a ideme domov. Takže pár záberov budete mať z tejto. A toto vyzerá večer.
Neviem, aké zábery robí v noci táto kamera. Aspoň uvidíte. Posledný záber z večernej lakuziny. Takže moje dievče sa postará o skladnenie veci. A môžeme vyraziť na cestu. Ja ho hodím domov a potom pôjdem ja do svojho brlohu. Takže ja sa s vami lúčim a to bol koniec nášho dňa.